Na záver to sa nám to, čo prehlasuje multikulturalizmus a tá ideológia, ktorú tu dnes v Európe máme, je veľmi nebezpečná pre našich ľudí a pre našu budúcnosť. Tá budúcnosť môžeme si ju my sami namalovať pekne a môže byť krásna, ale všetko závisí od toho, čo my sami urobíme, preto aby táto budúcnosť bola lepšia. Naši predkovia boli veľkí dobyvatelia. Vytvorili množstvo úspešných a veľkolepých civilizácií. Dobytie týchto civilizácií, vytvorenie týchto civilizácií a dobytie území, na ktorých tieto civilizácie vyrástli, sa dialo nielen mečom, dialo sa to aj knihou, pretože dobyvatelia s mečom sa stali aj dobyvateľmi v duchu. Obrovské torza dosvedčuje indický svetový názor, staroperské mravné učenie, grécke umenie i rímske právo. Slovom, v našej rase stelesná tvorčia sila. To všetko dosvedčuje stará arijská história. Dosvedčuje naše úspechy. Dosvedčuje to, ako sme vždy boli bojovnými, ako sme sa nebáli postaviť za naše práva, za svoje sebaurčenie, za svoje dedičstvo. Dnes je naše dedičstvo ohrozené. Náš genofond je ohrozený. Západná civilizácia s jej hodnotami padla, mediálne konglomeráty zmenili myslenie ľudí. V Európe dnes žijú a sa volať iba domorodci, na ktorých bolo uvalené cudzie jarmo. Ale my nemôžeme pripustiť, aby takáto budúcnosť prišla. My sa musíme postaviť teraz sa musíme vzoprieť a viesť výpravu za naše dedičstvo. To je to, čo som chcel povedať, takže toto je aj koniec mojej prednášky.